Ahojte fanúšikovia. Takže dneska som si pre vás pripravila aj bláznivé video šialené kombinácie jedál. A dneska to nerobím sama, robím to s mojim tatikom. Poď! Čaute všetci. Tak neviem, čo to má sa moja dcéra za výmysly, ale tak poďme na to. Čo mám spraviť ako prvé? Takže dáš si parížský šalát. A? Plus Nutella. Fú. Takže... Tento parížský šalát mal záruku do 27.2., čiže je po záruke, takže to bude asi dosť nechutné. A ja ti otvorím Nutellu. Dobre. Tak, máme všetko odbalené a som zvedavá, jak ti to bude chutiť. Daj na lyžičku Nutellu. A k tomu si daj... Čo? Nie, kam moc. Koľko tomu dávaš? Neviem, či sa nebokrcam, priatelia, ale... Dobre, čiže moja dcéra mi dala prvú úlohu a teraz dám jej ja úlohu. Takže máme tu Slovakia čipsy solené a dáš si ich s uhorkovou šťavou. Tak dám si jeden čips. Otvoríš mi to takýko? Nech sa páči. A ja sa bojím. Tie uhorky príšerne smrdia, oňuchajú. Nech sa páči. Čo hovoríš na toto? Nie je to také hrozné? Nie. Počkaj, musím si ešte dať. Akože nie je to až tak zle, ale nedá by som si to. Dobre, teraz ide druhá úloha. A to budeme losovať. Áno, takže idem prvý. Áno, ty si zober nejakú kartičku. Čo to je za jedlo? Kečup. A ja mám citrón. Kečup a citrón. A to musíme skúšať obidvaja? Áno, obidvaja. Fúha. Takže asi si to vytlačíme na lyžičku. Čo ti na to? No, ja sa bojím. Fanúšikovia, počkajte. To. Mám tu na vrchu niečo. Fuj. A vidíte, dal som si kečup. A vyčavím si tam citrón. Dobrú chuť, priatelia. Ešte jedna lyžička. Aha, to je od tej. Tak dám si. Počkajte. Ja som si úplne nedala. To je vážne nechutné. Počkaj, nedáme si to takto, že kečup? Dobre, vyskúšali sme, ideme ďalšie kombinácie. Takže ja otáčam prvý. Máme tam salám. A ja mám šunka. Salám a šunka. Ale šunka tu nie je, tak čo vymyslíme? Nie, skúsme niečo iné. Pomiešajme to. Dobre. Tak ešte raz. Zobrala si? Počkať. To je šunka. Lekvár. My nemáme lekvár. Jej. Tak. Nutella. A vyber. A salám. Nutella so salámom. Fuj. Máme tu aj nožík, priatelia, takže si vieme pomôcť. Nech sa páči. Fuj. Tak dám to na polovicu, nie? Aby každý mal. Daj mi tu väčšiu teda. Ja budem mať menšiu.
Nie, ja si nedám veľa. Fuj. Ja si musím dať. Daj si z tejto lyžičky. Takže takto to vyzerá a vyzerá to strašne nechutne. Vyzerá to troška jak natreté hovienko na niečom. To nehovor. Dobrú chuť. Ťuk. Nie je to moc dobré, ale... Nie je to zase také hrozné. No. Skúste to doma. Salám a Nutella. A tento salám. Nebolo to až tak zlé, ale nedal by som si to. Ešte som vymyslel perfektný nápad. Máme tu keksíky, disco keksíky Opavia. Dáme jeden keksík a na to skúsime dať odkrojenú uhorku. Čo ty na to? Fuj, to bude hnusné. Ja sa bojím. A hlavne som zvedavá, jak vyjdú tie pitia všetky. My ešte budeme robiť pitia. Takže tešte sa. Ale fuj. Ja sa bojím. Toto bude hrozné. Ja sa bojím. Mňam, mňam. Ja sa bojím. To bude hrozné. Takže ja som zvedavá, že čo z toho vyjde. Daj mi jednu. Akože takto, no. Môžeš to dať na ten keks. Oj. Ale priateľe, ja to dám, keďže som starší. No, dúfam, že sa nepovrácaš. Toto neskúšajte doma. Túto príchuť neskúšajte. Fuj. Dobre, myslím si, že by sme mohli prejsť na nápoje. Ale ja som ešte vymyslela, že by sme si mohli dať chips s Nutellou. To by podľa mňa bolo dobré. No. Ja som si dala veľa Nutelly. Takže vyzerá to takto, nevyzerá to však dobre. Nie je to také zlé. Nie je to také zlé. Je to taký slaný keksík do sladkého. A je to celkom dobré. Ja tomu dávam asi 7 z 10, lebo to je celkom Ja dávam 8. A môžeme asi prejsť na nápoje. Ale dáme si chvíľku prestávku, lebo je nám zle. Áno, takže dáme si chvíľu prestávku. Papa. Papa! Tatiko, koniec prestávky! Fú, musím sa priznať, je mi ešte troška zle. Čo tu máš pre mňa ďalšieho nachystaného? Nápoje! Tak to môže byť zaujímavé. Dobre, takže ideme losovať. A ty si zober niečo z tohto. OK. Kofola. Počkať. A ja toto. Coca-Cola. Tak, to nemusí byť zlé, lebo to sú veľmi podobné Nie, nápoje. ja by som dala ešte niečo iné, ale